Nitra bola Nitra super, ale videl som, posielajú mi ľudia nejakého bezcenného kokota, čo sedí na dojazdoch niekde na záchode a rozpráva o tom, aký som kokot, že nikto nemal problém so zvukom, len ja, môj zlatý, ty blbeček, keď nevieš robiť svoju robotu, tak ju nerob, pretože všetci mali problém so zvukom. Neriešti, cez koncert hovorili, že to je katastrofa a že keď prídem ja, tak ti za to vypičujem, lebo nenávidím, keď nehám na stage 110% a zvukár to má v piči a nevie to nahrať alebo spraviť tak, aby ten aparát proste hral. A keď proste nemáš na to vlohy, aby si robil zvukára, tak ho kurva nerob. A ešte o mne rozprávať, že som koko, že som sa tam hral 15 minút so zvukom, aby som bol zaujímavý. Vieš, prečo som sa hral? Aby ľudia dostali to, za čo si zaplatili. Pretože keď hrám na zvuku, kedy sa viem cez koncert rozprávať potichu a stále sa počujem, tak to není v poriadku. Takže sa uvedom, ja jediný som totižto schopný a ochotný sa tým zaoberať 15 až 20 minút, kým sa to nenastaví. Pretože každý si radšej povie, že to má v piči. Ale každý, kto došiel z toho stage dole, tak bol dojebaný, ak to hral, lebo to hral hrozne. A takisto Osťo, ktorý moderuje eventy non-stop, povedal, že ten zvuk je katastrofa. A vie, jak hrajú eventy, kde hrá dobre zvuk. Ne, nebolo to dobre, hej, bolo to na piču. To sú dve veci, ktoré si musíš uvedomiť a ne zo mňa robiť kokota za to, že ty si neschopný. Nebudem ťa ani menovať, ty clown pojebaný, lebo to nemá vôbec význam, aby som ti robil promo, ale na budúce zostan doma, jak to keby, že máš robiť takýto zvuk, jak si robil včera. To je všetko, čo by som ti chcel povedať, ako do piče. Kámo, ja robím hudbu vyše 20 rokov, 23, neviem. Hrám 20 rokov a viem, kedy je zvuk dobrý a kedy je zvuk zlý. A je to proste katastrofa, že ešte si schopný máme nahrať nejaký set videí na Instagram, kde na mňa hádže špinu za svoju neschopnosť. Jebať na to. Každopádne Nitra boli ste super. Ľudia boli výborní, podržali to. Zabavili sa a bol tam enormný bordel. Milujem chodiť hrávať do Nitry. Škoda za to, že na Slovensku bohužiaľ je 90% zvukárov úplne mimo a sú ešte schopní to hádzať na interpretov. Nevadí, život je boj. Peknú sobotu vám prajem. Včera bola Nitra super, ale videl som, posielajú mi ľudia nejakého bezcenného kokota, čo sedí na dojazdoch niekde na záchode a rozpráva o tom, aký som kokot, že nikto nemal problém so zvukom, len ja, môj zlatý, ty blbeček, keď nevieš... Samozrejme, treba vyzdvihnúť aj zvukárov, ktorí to vedia robiť, ich bohužiaľ, ale veľmi málo a treba si uvedomiť, že všetko toto pičovanie do zvukárov a ladenie zvuku je proste, si zobržieš na zvukovú skúšku cez deň, ja som na zvukovky prestal chodiť z tohto dôvodu, že ideš tam cez deň, naladíš si to a v noci, večer, keď máš ísť hrať, je to úplne na piču, hrá to úplne inak, nevie s tým nič urobiť, proste amatérizmus jak hovado a musíš si uvedomiť aj tú vec, že ja mám ďalších XY koncertov, na ktorých je ďalších XY tisíc ľudí, ktorých ja nemôžem sklamať a nevystúpiť len preto, len takýto hlas, lebo som kričal jak kokot kvôli nejakému čurákovi, ktorý nevedel doladiť svoju aparatúru, svoj aparát a urobiť zvuk tak, aby to znelo dobre a keď tam ja nechám 110% na tom stage, tak chcem, aby to urobil aj zvukár a keď on má v piči aj mu to jedno a proste nerobí, čo má, tak budem vždy kokot, na veky budem kokot na zvukárov, keď budú prijebaní. Hotovo, bodka. No ide len o to, že proste tam všetci proste odohrali na tom istom zvuku, fakt všetci hrali úplne bez problémov, nikto nepičoval, nikto nepovedal proste pol slova na zvuk. Došiel tento chudák a proste len aby mal pozornosť, len aby okolo neho proste bolo nejaké wow, tak proste musel tam zase robiť kokota, že je tam zlý zvuk.
15 minút mu tam utierali stage, lebo že vraj bol mokrý. Pritom ten stage bol mokrý od začiatku. No neviem, čo mám k tomuto povedať. Katastrofa. Separe sedlak. Prosím vás, ja vám chcem strašne poprosiť všetkých ľudí, čo máte ešte nejaký rozum. Nemajte potrebu vyjadrovať svoj názor za každú cenu na internete a sypať na niekoho hovna, pokiaľ sa vás to netýka, alebo vás niekto proste neosočuje verejne. Tak sa nemusíte ku všetkému vyjadrovať. Fakt to není potrebné a už duplomné sypať takéto sračky do otvoreného priestoru, kde si to ľudia medzi sebou posielajú a dostane sa to ku každému, komu to je v podstate adresované. A zase vznikne len proste zlá, hnusná energia, vyjebaná. Nemusíte sa všetci vyjadrovať ku všetkému. Fakt, je to pohode, zostať ticho. Nemôžem si odjebať hlas, pretože zajtra ma čaká veľký koncert Sasazu v Prahe, preto nemôžem riskovať to, že si ho kvôli kokotovi odjebať, takže díky moc, že ste to vytrpeli so mnou a budem rád, keď sa uvidíme aj na budúce za normálnych okolností.